trenčianskom pianoklube zažiješ 10. júna od 21. hodiny pravé drum and bassové nebo. Priamo pri nebeskej bráne ťa svojím setom privítá sám B-Complex. Spolu s ním L+, Lix, Olis Bakulu and Slide a Twist. Dotkni sa drum and bassového neba a súťaž o lístky na nete. Krivosud Bodovka sa uskutočnil 9. ročník Slovenského festivalu seniorských folklórnych súborov. Dobrá! Toto nie je dobré čerpanie. Dievky! Šaruba, rajero! Niekto nevie ani chleba na chlieť. Vláto! Nechcem, nebudem, nebudem, nebudem. Celodenný sprievodný program patril seniorom z celého Slovenska a Moravy, vystúpeniam detských folklórnych súborov a zakončili ho spevy pri ohni. Napriek nepriaznivému počasiu vládla na festivale tradične pohodová a príjemná atmosféra. Čo povieš na tento ročník upršaný? Na hovado dobrý. Čo budeme robiť teraz? Teraz ideme do kultúraku a budeme jesť, piť až do rána. Boh nám nedopraje peknú počasie, ale nám doprav dobre nálady. Výborné. Ako sa vám tancovalo? Tancovalo sa nám dobre, aj keď bola veľká zima, ale tie srdcia tých ľudí tam, ktorí tlieskali nám, tak nás roztlieskali. Mne sa páčil ten prídavok. Úžasné. No, my sme sa báli, že budú musieť lietať sanitky, ale našťastne sme to zvládli bez. Stihli ste sa rozdýchať ešte predtým, než bol prídavok? Stačili sme sa rozdýchať a stačili sme to aj dotancovať. Tento festival bol skvelý v jednej veci. Na celom Slovensku je takým zvykom, že mokrá varianta sa presúva do nejakého kultúrneho domu. Nám tu pršalo celý festival. My kultúrny dom tu nemáme a tak sme sa rozhodli, že z úcty ku všetkým divákom a z úcty ku všetkým účinkujúcim ten festival urobíme. Aj sme ho teda urobili, síce v oklieštenej variante, ale sme ho urobili. Šťastní boli tí diváci, ktorí tu zostali a príjemne sa cítili aj účinkujúci, ktorí teda účinkovali. Je mi nesmiernou cťou a potešením, že som mohol byť súčasťou tohto festivalu a organizátorom sa chcem touto cestou srdečne poďakovať. Nech žije Bodovka, toto bol 9. ročník, tešíme sa na ročník 10. Bolo mi potešením, majte sa dobre. Thank you.